Takže sme na Donovaloch. Dopadneš, ale že sa ti neodopne. Není to zle? Nemala by sa odopnúť? Nie. Dobre. Raz, dva, tri. Čau Andrej, takže sme na Donovaloch a prišli sme pozrieť úžasnú akciu. Lyžiarska freestylová súťaž, už 5. ročník, medzinárodná, ktorá sa uskutoční zajtra. To znamená, že sa jej zúčastníme. Že sa aj zúčastníme a že dneska si vyskúšaš, Marek, to, čo zajtra budú robiť profesionálni lyžiari na týchto skokoch. Takže sme na prvej prekážke. Povedz mi o nej niečo. No je to obyčajná bednička klasická, ktorá je taká príprava na to, aby sa potom mohlo skákať už na zábradlia. Profesionáli skáču už aj na zábradliach, nad schodami, v mestách a tak ďalej. Pre teba základ bude skočiť takto bokom na to ako Boris a musíš si dať pozor na to, že stojíš akoby na zemi, pretože sa ti to veľmi šmíka. Teraz bude základ skočiť bokom 90 stupňov a zostať stáť kľudne ako na zemi. A zoskočiť už nejako zoskočíš, len pozrieť tam ľad. Zábradličko si necháme na neskôr. Druhá prekážka je tá klasická rovná tyčka, rovný rail, ktorý som spomínal. Tam zábradlie. Tam už je to ťažšie v tom, že sa naozaj musíš trafiť tých 90 stupňov a naskočiť presne pod lyžiarky. Inak môžeš, tá je taká nízka, ale keby bola vyššia, tak si môžeš ublížiť a mohlo by to znamenať bolestivé zranenie medzi nohami. Tak sa to nemá robiť. Ježišmaja, to všetko točíme. Máme. Tak to bol Duško, áno. Duško s kamerou. My life with no rhythm or rhyme. Don't know if chilling I got to organize my time. No, say that I ain't standing still. Just watch me now, I got a lifetime to fill. Go on, buzzing. Yeah, come away, jump up. Cause you I know I will buzzing. Anytime when we come up, we are shocked and I stick. Anytime when we come, we are shocked and I stick. Máte nejaké vystíky, mohli to spraviť? Nijak. Iba to zavriem, hej?